No servus, bro. No, som sa takto vrátil po dlhšej pauze, ale ako plánoval som, každý deň som na vás myslel, vy geniaši. No proste, vrátil som sa. Ešte som sa chcel som sa neskôr pripraviť, ale toto som sa proste musel vyjadriť. Kanye West je. I v celom poznáš proste toho repera dobrého, vieš čo. Hej, to je proste aj trending na Slovakia. Proste trending aj graduation proste. Určite bolo trending proste zmaturovanie, to je jeho album. Čože proste urobil graduation. Myslí na to celé videjko. No, ako ja som ho mal rád, bro, na čo aj také robil. No, nie moc dobré, písal tu na Twitterík, ale ako som sa ho zastával, ale potom to no neviem, no. Ale urobil stále graduation, bro, to ako sorry, ale no ako, aké tweety si tu preberieme, akože no dobre, ideme do toho proste. A proste asi sa aj uvedl, proste, že on je karty, proste playboy karty, že proste lepší človek, jak je. Ale ako ja si to nemyslím, hej, ale ako podľa tých tweetov, vieš čo, ako moc nemáš rád. No dobre, to takto som, hej, aby ste to nemohli vidieť. A, bro, prvý tweet. Mám rád Kid L.R.A. Teraz čo vy, pobehlice? Ako, o tomto Ujovi je tu dosť zmienok. Kto sa k nemu vyjadrovala, tak ako sorry, hej. Má ho rád asi, alebo čo, ja neviem, vyznám sa ja. No ďalší. Moje, ako predania, že jeho oblečenie, hej, proste na e-shope, na e-shope proste, k tomu sa ešte dostaneme, že proste sú dvojnásobne väčšie minulú noc. Hej, takže, bože môj, celý svet musí byť rasistický jak ja. Hej, ja tu má dosť často takéto veci. Na sebe mal dosť často také. Hej, ja proste, mohol si všimnúť, že proste to píše všetko capslokom, že proste ako na nás kričí, chápeš to? Potom ešte na tom e-shope má takéto trička Sean John, proste toto má také nové. Hej, proste, neviem, proste Sean, jak oni, Didi proste, k tomu sa tiež dostaneme. A proste prosil že nech ho prepustí a tak. A takéto tričko video a že na Instagrame, na Instagrame sa mi zdá, že proste peniaze, čo z toho, vydelá proste, takže 50-50 pôjdu proste ešte s Didim proste, bro. Ako ešte, ak si sa pozrieme, ako nič sa nevyrieši, bro. Čo si myslíš, že mám ja mám reálne 2 odberateľov. Neviem, či sa na to vôbec takto pozrie po takej pauze. Nič sa nevyrieši, bro, nikto ho necancelne. Ale proste, ja ti len chcem ukázať, ako to je vlastne. Hej, proste takýto komentík tu bol. Jeho account musí byť proste hacknutý. Že? Prosím, povedz mi. No, asi ani nie, bro, akože. Lebo on už na Instagrame dávnejšie dával také proste. Stále, že tu takto kričal na nás. Že čo má rád, aj kým proste tam dačo dával. A to už dávnejšie troška. Potom to vymazal. Teraz na Instagrame, ako ešte nemá zabanovaný. Tak proste nemá tam moc toho, hej. A možno to tam pridáva, neviem, už som sa dlho nekúkal. A toto sa čudujem, že Twitter mu tiež nezabanovali. Ale podľa mňa tento týždeň, no už je sobota, no o týždeň ho dám už budeme mať zabanovaný. Ani neviem, prečo som si proste bookmarkol. Neviem, proste toto tu dal takýto obrázok. Easy, proste Kanye si proste nezobere do svojho týmu žiadnych tučných a hnusných ľudí a tu dá proste toto. Taký liek, ja som si to aj vyhľadal a že to je taký proti chudnutiu. Vieš to, nenávidí najviac černochov, černosy, čože? Vieš to, zabíja najviac černochov, černosy, proste on je sám černok, neviem prečo to ani tu dám proste. To som tu len tak si bookmarkol. Tak zo srandy. Proste hudbu má strašne dobrú, ale že presne nemal počúvať, jasne, že nie. Prvý alebo druhý najobľúbenejší artista. Tak to, hudbu má strašne dobrú, ale proste ako normálne sa moc nevie pekne vyjadriť. Čiže toto už je posledný? Áno. A potom tu ešte máme viac. Chcel som urobiť tento t-shirt strašne dlho. Moja najlepšia práca
zatiaľ. Hej? Takto. Ja nechcem dostať oné, že to nemôžem vydať, že to fakt nechcem druhýkrát. Hej, takto nejak vyzerá to tričko, môžeš si to myslieť. O kom sme sa tu tak bavili, toto ako nechcem blurovať moc. Hej, o kom sme sa tu tak dosť veľa bavili. Takže ešte jak budeme robiť tie ďalšie tweety, tak ešte dačo poviem k tomu. Že ako prečo by to robil? Asi podľa mňa to robiť preto, je to asi najviac logické. Ak nie je fakt akože kokos, že proste chce prilákať si pozornosť. On dropuje nový album ešte Bully, kedy sa mi zdá, že v máji, ale si začím pletiem asi, neviem. Never to 100%, ale asi v máji. Hej, alebo Vultures 3, čo dúfam, že nevydá. Hej, proste chce mať čo najviac pozornosti, chápeš? Hej, akože dosť často aj postuje. Napríklad jeden deň proste v kuse postoval. Hej, ešte tu ti niečo ukážem. Že proste úplne v kuse proste stále. A teraz proste tu, on to vymazáva potom. Teraz ako pred 10 minútami. Hej, tu takto čo máš. Proste len také debiliny tam dáva. Hej, on proste dosť často postoval. Celý deň raz, potom to vymazal. Proste a potom ešte stále veľa postuje, vidíš. A proste veľa fanúšikov, čo proste fakt ho mali radi. Proste všetky Vultures proste úplne na hovno boli. Oni proste, že no je to dobrý album stále, hej, len proste Jajko to potrolil, proste chápeš, napríklad také veci. A proste už aj teraz, dákým to dochádza, že proste nie je to moc dobré, čo mňa úplne neteší, hej, ale vieš čo. OK, a môžeme sa presunúť na druhú časť našho videjka. Kde by sme to dávali, tie obrázky? Nie, tak kde budú proste. Dobre, prvý tweet. Napríklad tento muž vás so fresh, bro, ako. No fakt ho má rád, môžete vidieť, ako to je vlastne. Hej, ďalší tweet. Volajte ma, vieme, ten Ujco, proste oný maliar. A tvoja pobehlica chce stále. Bro, čo to je vôbec za tweet, ježiš, bro, proste, super. Môžem hovoriť všetko, čo chcem. A môžem mať rád toho Ujca, koľko len chcem. Proste, hovorím to, čo chcem. Hej. Proste tu je úplne taký king komplex, či jak by som to, god komplex možno aj. Tak proste, je to. Hej, on má takú aj chorobu. Či taký syndrom. Teraz si nepamätám, že raz, asi to je takto. Že raz je proste úplne, že povýšený najviac ty vole. A druhýkrát proste úplne na dne, úplne depky. Ale nie som si istý, ale sa mi zdá, že také dačo má. Hej, a teraz to má nejak dlho to povýšenecké, bro. Stále na nás takto kričí capslockmi. Ďalší tweet. Free Puff. Takže to ako Puff, keďže nevieš, čo asi vieš, bro, ale tak to určite nevie. Je to Didi, čože, ten Ujo. Taký s detskými olejmi. Že on proste chce, aby proste ho vypustili z väzenia. Jak ešte aj toto s tým tričkom. Toto s tým Sean Johnom. Že si to dajú na poli. Hej, proste fakt chce už proste, aby šiel vonka z lochu. Nový tweet. Ježiš, bro, tento je môj obľúbený. Bro, on reálne taguje Donalda Trumpa proste. Že, prosím, vypustite môjho feláka, proste Didiho. Že proste je to fakt jeho kamarát. Bro, mi nevral, že on fakt ešte aj on bol na tých party. Bro, mi sa zdá, že aj Trump tam chodil na tie party. Takže hej, ako, ale hádam by ho nevypustil, bro. Ale ak to chodil aj Kanye, tak no, nie je to moc super. Potom tu proste tweetol jeho fotku a no, bro, len tak proste ti to tu ukážem. Ďalej, vy pobehlice, vy ste neboli znásilnené. Musím to dať do capslockov. Vy pobehlice, vy ste, jež to bol cringe, sorry. Vy pobehlice, vy ste neboli znásilnené. Ja sú muži, pobehlice sú pobehlice proste. Hej, haha, super. Hej, proste ako, myslím, lebo že tu nie sú žiadne dôkazy, či čo. Tak som to pozisťoval všetko. Hej, potom ďalej, ježiš, musíme to rýchlo. Som rasista. Stereotypy existujú pre taký dôvod. A tak to je proste. Taký account proste tweetol, že Tyler the Creator proste, že dal preč follow proste Kanyemu na proste Twitteri a Kanye tam proste napísal, že gay. Oni boli dosť ako, že kolab, že mám moc nad svojou ženou, nad proste Biankou, chápeš, proste touto ženou proste, čo takto chodí a Kanye vedľa nej proste. Tuto jak proste
tento incident na Grammys, proste, je s miliardárom. Ľudia vraveli, že na červenom koberci tento incident na tých Grammys, že to bol jej decision proste. Že ona to chcela. Áno, je to pravda, nechcem ju do ničoho nútiť, čo by ona nechcela. No, neviem. A takú otázku, a to je všetko, hej, proste ďakujem za pozornosť. A takú otázku nakoniec si položíme. Myslíte si to, že fakt má rád tú Bianku? Že si fakt ju má rád, ako miluje ju? Alebo proste nie? Mňa by to fakt zaujímalo, čo si vy myslíte. To som ja v editovací, hej, ako chcel by som len dať čo dodať, že asi, podľa mňa to robí len pre pozornosť, lebo aj ten album vydáva proste, lebo ako on má ešte aj deti a proste to oblečenie s Didym proste. Jak si proste môžeš myslieť, že to je dobrý nápad, proste keď máš ešte deti, veď to musíš s tým mužom, s tým maliarom a proste to je najhoršie, čo ho napadne a proste to asi povie tam. No a ďalšia taká na hovno časť, že proste ani, že ho to ani nezaujíma tá hudba proste, že tie Vultures proste on tak vydal, že aby si ešte zarobil peniaze a proste, že ani reperov už nepočúva, že proste je mu to jedno. A na tých Vultures to AI úplne je nekreatívne, proste úplne nonsense, jak sa úplne taká dementina. Je proste úplne lenivý, sa mu nechce proste, no je to úplne na hovno. Už ako mi príde, že ani nechce robiť tú hudbu, veď Vultures 2 bolo úplne nedokončené, proste by som to nechcel, len proste vie, že si to aj tak každý vypočuje. No proste urobil proste Graduation, bro. A proste máme stále tú nádej. Je to proste fakt ako smutné, že sa mu už nechce proste. Že proste ako keby je miliardár a to je proste jeho úspech a že proste môže urobiť hocičo a že to bude perfektné a proste sa mu nechce. Je to fakt smutné proste. Ja som si aj vypočul, lebo toto už nahrávam druhý deň. A proste ani si to neužívam, tú hudbu, že aké to je dobré a proste myslím na to, čo teraz povedala na tie Vultures, aké proste už sa mu nechce a je to proste smutné, no. Že už to nebude tak. No, musíme sa len modliť. Že urobil Graduation, to proste už sme pravili a proste už to nemá moc ako cenu ani ho podporovať, ale ako fakt dúfam, že čo sa stane, lebo proste napríklad starý Kanye, proste Can't Tell Me Nothing, taký banger, bro, asi najlepšia skladba od neho a napríklad Fright, hej, z Vultures 2, Fright proste, je to tiež banger, ale proste to robí každý takto proste, ale vtedy Can't Tell Me Nothing, bro, to bolo úplne masterpiece, bro. No, starý Kanye bol najlepší proste. No proste napríklad Can't Tell Me Nothing napríklad, proste úplne motivačná hudba, proste úplne veril v sebe, mal sa rád proste, že ako to robil, ma úplne motivovalo proste skúsiť dačo nové, proste aj taký viac bol confident, proste chápeš. Asi aj ma to inšpirovalo toto videjko robiť, proste youtubovať, hej, proste a takto teraz sme dopadli. No, inšpiroval strašne veľa ľudí, napríklad aj v hudbe proste, na 808, proste ten autotune, na Jezusovi proste hlasité zvuky, v hudbe strašne veľa ľudí proste motivoval, aj proste určite takto, jak mňa proste. Napríklad, ja neviem, také motivačné skladby ešte, napríklad Through the Wire, tak tiež sa dá celkom pochopiť. To bolo úplne perfektné, bro, úplne bolo tak obľúbený. A teraz proste namiesto toho máme proste cringe AI-kové songy, ktoré vznikajú len preto, lebo je proste lenivý a nechce sa mu a vie, že si to proste každý aj tak vypočuje, lebo proste je to Kanye a urobil Graduation. No a proste je to fakt smutné, lebo proste keď vidíš, najskôr človek proste inšpiroval strašne veľa ľudí, bol obľúbený, hej, a proste teraz proste na Twitteri vypisuje, jak proste má rád Didyho, že on je, čo robil, potom jak má rád proste nemeckého toho, no tak proste ako ťa to moc nepoteší, no. Tak to Kanye inšpiroval, akože, no dúfam, že dačo si sa dozvedel o tomto, že toto videjko bolo trocha aj náučné, vieš čo. No a tak uži si ešte dník, či čo proste, no dúfam, že sa to vyrieši, všetci dúfame. Dobre, servus, čaves.